bude hádať? Miško. Krásne meno, ktoré som dala aj ja môjmu synovi. Mami! Keď ho tak ľúbite, povedzte nám, kde robíte, on za vami príde. Podľa mňa už aj vreckové bude pýtať. Na mňa si už musíte zháňať repelent teraz. Je to dáma povolaním herečka? Nie. Ani spev. Tak horoleskyňa potom. Modelka to môže byť. Zúčastnila sa naša hostka aj nejakej súťaže Miss? Áno. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.